Už to máme konečne aj dobre napísané a dúfam, že sa to už aj na tej tabuli nebude prehadzovať, lebo červená základňa, šedá základňa, my sa posunieme, mali ste byť červení, mali ste byť potom šedí a už tam mám potom z toho dúhu. Pravý je výsledný 18,97, ľavý lepší a ten je 18,64.